Odhalené. Robert F. Kennedy. FDA nútil zakázať petrochemické potraviny po 50 rokoch otravenia amerických detí. RFK je práve odhal, ako v Amerike klamú o jedle. Robert F. Kennedy. Práve rozdrvil potravinový kartel. Po 50 rokoch máčania bola FDA nútená zakázať toxické potravinárske farbivá na báze oleja. Rovnaké jedy, ktoré u amerických detí spustili rakovinu, ADHD, obezitu a ďalšie ochorenia. Toto je bod zlomu. Pád ich chemickej ríše. Americké toxické tajomstvo. Konečne odhalené. Američania, najmä deti, už 10 ročia kémili ropnými jedmi. Jasné farby. Pomalá smáť. FDA pod tlakom Robert F. Kennedy. Konečne porušila pravidlá. Pravda už nie je skrývaná. Potravinárni giganti vedeli a nič neurobili. Klamstvá sú ukončené. Zakrytanie je ukončené. Sú spojené s rakovinou, ADHD a genetickým poškodením. Nikdy neboli podstatné. Boli odstránené v Európe, ale vyhodené v Amerike. Prečo? Zisk. FDA priznáva. Cielené deti. Vedci už roky varovali. Umelé farbivá rovno hyperaktivita, ochorenia a ďalšie. Dáta boli zakopané. Robert F. Kennedy. Ich priviedol na svetlo. Americké klamstvá o jedle sa teraz kolabujú. V zákulisí. Každé 5. dieťa je pod vplyvom drog. ADHD vzrástla od roku 1970 o 1000%. Mínus 74% mladých ľudí je nevhodných na služby. 41% detí s chronickými problémami. Plánovala sa chemická sabotáž za účelom kontroly. Bolo im jedno, kto tým toupel. Nie je to len zákaz, je to vojna. RFK. Ideme na každú syntetickú prísadu. Ďalšie ciele. Skryté cukry, konzervanty, stabilizátory, celý kartel spracovaných potravín. Toto je začiatok civilizácie resetu. Záverečný verdikt. RFK nespôsobil len reformu, zapálil poistku 10 ročí korporátneho jedu. Je to o slobode od chemických jedov. Boj sa začal a nepriateľ je na úteku. Nemáte jesť ani to, čo má oči a sódce. To vám tiež Vatikán a satanisti zatajili. Bomba. Trump ohlási plán na zrušenie dane z príjmu strednej triedy, začína sa Amerika bonanza, Gesara a N. Grere Media autor. Grere Media 27. Apríl 2025. Trump práve zhodil bombu. Dane z príjmu strednej triedy znížili a odstránili. Externá daňová služba rastie. Začala sa americká hospodárska revolúcia, Deep State je v panike. Trump rozpáli Gesaru a Nesaru. Už žiadna daň z príjmu pre vlastencov. Stredná trieda stúpa. Je to hotové. Amerika vyhráva. Dnes, 27. Apríl 2025 sa zem otriasla pod každým skorumpovaným politikom, byrokratom a globalistickým PA. Donald J. Trump, skutočný prezident Spojených štátov, odovzdal prostredníctvom Truth Social búrlivú správu, ktorá navždy predefinuje americký sen. Keď budú tarify nižšie, dane z príjmu pre milióny pracujúcich Američanov, najmä tých, ktorí zarábajú menej ako $200,000 ročne, sa drasticky znížia. Vo svete dusenom infláciou, vysokými daňami a vládnymi krádežmi znelo Trumpovo odvážne vyhlásenie ako pôvý byť v revolúcii, ktorá má obnoviť slobodu, dôstojnosť a prosperitu skutočnú chlaptovú kosť. Smäť daňového otroku. Ako Trump osloboduje strednú triedu. Americkú strednú triedu 10 ročia vykrvácal skorumpovaný systém, ktorý ich zdanil do zabudnutia, zatiaľ čo elity a cudzie národy prirástli na svojich pracovných. IRS Deep State existoval za jediným účelom. Potrestať pracovné miesta, odmeňovať závislosti a zotročovať občanov tóvalým finančným strachom. Trump plánujú zničiť tento systém. Tým, že Trump posunie daňovú záťaž na colné úrady, prinúti zahraničných vykorisťovateľov platiť svoj spravodlivý podiel a zníži dane z príjmu pre ľudí, ktorí skutočne budujú krajinu, roztrháva reťaze ekonomického. Analýza. Skutočná sloboda začína, keď vláda už nevlastní vašu prácu. Trump poskytuje túto slobodu. Práca, továrna a nová americká bonanza. Trumpov plán však nekončí oslobodením od dane. Povedal, že je to kryštáľovo jasne. Stavajú sa nové továrne.
Chystajú sa nové preteky. V celej krajine exploduje obrovské množstvo pracovných miest. Nie šrot za minimálnu mzdu. Nie vládne príkazy. Skutočné, bohaté a podporujúce rodinu. Priamo tu na americkej pôde. Globalistický podvod s voľným obchodom, ktorý vytesal sódce Ameriky, prichádza pred našimi očami. Trump nesľubuje len budúcnosť. Stavia to, tehla po tehle, práca po práci, továreň po továrni. Analýza. Keď sa darí strednej triede, darí sa aj Amerike. Trump vytvára najväčšie hospodárske oživenie, odkedy si to vysnívali otcovia zaklada. Vonkajšie príjmové služby, revolučná ZM. Zabudnite na skorumpovaný IRS, ktorý ste kedysi poznali. Trump práve oznámil vzostup nového systému. Externá daňová služba. Namiesto zdanenia potu Američanov sa nový systém zameria smerom von, na colné, obchodné sankcie a finančnú páku voči národom, ktoré 10 ročia zneužívajú americkú. Obdobie Američanov, ktorí sú svinemi pre svet, sa skončila. Odteraz budú za prístup platiť cudzie národy. Americkí robotníci si nechajú, čo zarobia. Trieda parazitov, cudzích aj domácich, sa práve dostala k rozumu. Analýza. Trump nie len ladí systém. Vypáli starý skorumpovaný chrám a buduje novú republiku slobody. Začína sa panika Deep Stav. Aj keď Trumpove slová elektrizovali milióny vlastencov, vo Washingtone DC a Davose ste cítili paniku. Byrokrati, ktorým sa darí ukradnutím výplaty? Vydesení. Globalistickí miliardári, ktorí poslali pracovné miesta do zámoria zúriví. Kariérni politici, ktorí žili z kóvavých peňazí daňových poplatníkov? Zavíjanie. Pretože presne chápu, čo sa práve stalo. Trump neoznámil len ekonomickú reformu, oznámil smáť celého ich kontrolného systému. Slobodná, sebestačná, suverénna stredná trieda sa nedá manipulovať. Nedá sa ju šikanovať. Nemôžeš byť zotročený. A to desí parazitov, ktorí vysávali Ameriku po generácie. Analýza. Keď šikanujú, plačú, patrioti vedia, že vyhrávajú. Skrytý signál, ako sa Trumpov plán spojil s Gesarou a Nesarou. Pre tých, ktorí sú hore a dávajú pozor, Trumpovo oznámenie nebolo len o zníženiach daní alebo hospodárskom raste. Bola to šifrovaná správa pre vlastencov, antiglobalistov, bojovníkov veľkého prebudenia. Presunom amerického príjmu z vnútorného zdanenia na vonkajšie tarify Trump aktivuje jeden z ústredných pilierov Gesary a Nesary, finančný reset, ktorý obnovuje suverenitu ľudí a ničí systém dlhového otroctva organizovaného globalistickými elitami. Gesara a Nesara nie sú konšpiračné teórie. Sú nočnou mora hlbokého stavu, sveta, kde centrálne banky kolabujú. Odvody z práce sú zrušené. Suverenita nahrádza otroctvo. Sloboda nahrádza finančné reťazce. A dnes Trump týmto jedným hromovým oznámením ukázal, že reset už nie je teoretický. Deje sa. Stredná trieda, sodce a duša Ameriky, je oslobodzujúca. Parazity, ktorí sa živili našou prácou, našimi snami, našou budúcnosťou, hľadujú. A ľudia, ktorí čakali, modlili sa a bojovali za túto chvíľu, sú konečne svedkami pôvého konkrétneho kroku smerom k svetu bez finančnej tyranie. Analýza. Trump práve neohlásil ekonomickú reformu. Vyhlásil koniec ekonomického otroctva. Gesara a Nesara už nie sú vzdialené nádejami, pochodujú do reality pod taktovkou americkej suverenity. Záverečná kapitola. Bonanza začína. Nová éra pre Ameriku. Dnešok sa bude pamätať nielen ako ďalší deň v politike, ale ako deň, keď opäť povstala stredná trieda. Deň, keď americký robotník získal späť svoju právoplatnú dôstojnosť. Deň, keď sa vláda stala služobníkom, nie pánom. Donald J. Trump opäť spravil to, čo sa neodvážil žiadny iný vodca. Dostal ľudí nad moc. Bonanza pre Ameriku sa začala a neprestane. Parazity budú kričať. Médiá budú klamať. Globalisti budú otrasení. Ale americký ľud povstane, obnoví a obnoví najväčší národ, aký svet kedy videl. Ukrajina bude obnovená, ale ne Jimmy, ale námi. Zelenský skončil. A NIC nezastaví to, co príde. Demontáž menového systému Deep State,
Postupný prechod na nový menový systém QFS Antarktída obsahuje portál, ktorý dokáže preniesť určité globálne elity do vzdialených svetov, do iných galaxií vo vesmíre, kde sa o ne starostlivo postarajú, no navždy budú vyhnaní z planéty Zem. Tieto vybrané globálne elity sú Klaus Schwab, zakladateľ a výkonný predseda Svetového ekonomického fóra, a prezidentka Európskej centrálnej banky Christine Lagardová, ktorá sa minulý júl zúčastnili tajného stretnutia v Antarktíde. Ďalší dvaja účastníci boli Brett Garlinghouse a David Schwartz, respektíve prezident a technický riaditeľ Ripple Labs, ktorá sa špecializuje na online platobné systémy. Boli ušetrení, pretože pomáhajú rozobrať súčasný menový systém DeepState, aby umožnili hladký prechod na nový, samostatne spravovaný menový systém QFS. Skôr, než budú môcť ísť do svojho nového sveta, musia najprv pomôcť s prechodom z globálneho finančného systému na QFS a odstrániť všetku čiernu mágiu, ktorá bola použitá na zotročenie ľudstva a samotnej Zeme. Len oni môžu prelomiť temný web, ktorý vytvorili. Vytvorené na zničenie spoločností na základe nepredstaviteľného patologického zločinu. Vyššia hierarchia Zeme a Teranská aliancia rozhodla, že tento prenos moci nespôsobí žiadny veľký chaos. Hospodársky kolaps by spôsobil ešte viac utrpenia obyvateľom v tomto už ťažkom období na Zemi. Ľudia týpeli príliš veľa. Preto sa Galaktická federácia a Teránska aliancia starajú o to, aby tento prechod spôsobil čo najmenej škody. Tento prechod priamo súvisí so zavedením kvantového finančného systému, QFS, o ktorom sa špekuluje veľa. Byť bádlý a vyhnúť sa chaosu. Byť bdelý a vyhnúť sa chaosu. Viera v pravdu. Výjde najavo. Bude však ťažké ju prijať. Kým bude môcť byť verejne demontovaná kabala DeepState a odhalená pravda, musí sa väčšina obyvateľstva prebudiť, aby zabránila pádu sveta do chaosu. Z rovnakého dôvodu, aby sa zabránilo rozsiahlej občianskej vojne a globálnemu zmätku, sa demontáž DeepState vykonáva postupne. Nemusíte sa obávať, prezident Trump a aliancia majú situáciu plne pod kontrolou. Kabala síce robí všetko, čo môže, aby spôsobila oneskorenie a chaos, ale ani to nefunguje. Ich úkryty boli odhalené a ich klony sa rozpadajú. Ich majetok je konfiškovaný a bude prerozdelený medzi obyvateľstvo. V skutočnosti sa ich impérium zrútilo. Ich totálny zánik sa blíži. Je nevyhnutné, aby bol každý informovaný o tom, čo sa stane a čo je zle s našou dnešnou spoločnosťou. Svetom, ktorý je od a do úplne zmanipulovaný bábkami DeepState, vrátane škôd spôsobených centrálnymi bankami, ekonomikou centrálnych bank, skutočnosťou, že spravodlivosť neexistuje, klamstvom vlád, totálneho podvodu a dezinformácií mainstreamových médií. Pravdu je ťažké pochopiť. Živú propagandu je jednoduchšie prijať, ale pre vieru v pravdu sú nevyhnutné dôkazy a fakty. Spočiatku väčšina ľudí pravdu nepríjme. Podvody globalistickej mafie DeepState sú úplne zločinné a je ťažké ich pochopiť a uveriť im. Politici ako Obama, Clintonovci, Teresa Mayová, Merkelová, Macron, Rajoy, Rutte, Sanchez, aby sme vymenovali aspoň niektoré, spadnú zo svojich piedestálov. Ťažko pochopiteľné je aj pozadie a rola kráľovskej rodiny, pretože ide o zjavný zločin proti ľudskosti, ktorý treba pochopiť. Najlepším spôsobom, ako to zistiť, je prečítať si knihu Veľké prebudenie. V nej je zrozumiteľne vysvetlená prevažná väčšina a rad skutočností. Na nadšenie pre nové ľudové hospodárstvo, ktoré sa už pripravuje a v súčasnosti postupne zavádza, je potrebné samoštúdium. Život a prosperita sa stanú pre všetkých radostnejšími, jednoduchšími a zdravšími. Žiadne vojny, žiadny hladomor, žiadna chudoba, žiadne chemické stopy ani otravy potravinami. Zrušenie daní zaručí všetkým vysoký disponibilný príjem. Náš svet sa zmení viac ako radikálne. Zo zarobených peňazí už nebudú vyberané žiadne dane. Okrem dane z predaja spotrebného tovaru, ale nie z potravín alebo celostnej zdravotnej starostlivosti, aby sme vymenovali aspoň niektoré. Buďte pripravení a informovaní, aby ste mohli pomôcť aj ostatným, ktorí sa s nadchádzajúcimi zmenami stretávajú. Vatikán sa zhrútil. -73 miliardové impérium v chaose. Pápež zmizol, temné peniaze zmradený. Sváta maska je preč. Vatikánske impérium za 73 miliárd dolárov sa rúca. Zlaté poklady. Prepojenie s mafiou. Nacistické zlato. Viac ako 4 000 luxusných nehnuteľností. Pápež František zmizol.
Majetok je zmrazený. V sôci najmocnejšieho tajného impéria prepuká chaos. Vatikán nie je len cirkev, je to superštát bez daní. Vlastní 277 000 štvorcových míľ, neplatí žiadne dane a hromadí miliardy v zlate a umeleckých dielach. Svet hovorí o miliardároch, ale skutoční šéfovia? Muži v bielých habite. Teraz, keď je pápežský trón prázdny, nemožno prijímať žiadne rozhodnutia. Žiadny pohyb finančných prostriedkov. Hrozí deficit 83 miliónov eur, systém je ochromený. Najšpinavšie tajomstvo. Peniaze, moc, zločin Vatikánska banka, pranie špinavých peňazí pre mafiu, krytie dravcov, napojenie na nacistickej únikovej siete. Mŕtvi bankári, chýbajúce finančné prostriedky, zničené záznamy. To nie sú fámy. Je to história. Korupcia je hlboká. Bohatšie ako národy. Imúne voči zákonu 4249 nehnuteľností v Taliansku. Nedotknuté zlato v hodnote 67 miliónov dolárov. Bezcenné, poklady skrývajúce miliardy. Rodiny tápia kvôli daniam. Vatikán neplatí nič. Interregnum. Mocenské vákuum bez pápeža je Vatikán bez vedenia. Uviaznutý majetok. Zmrazená kontrola. Finančný výpadok. Panika za zatvorenými dverami. Voľba, reforma, alebo zabudnutie odhalí budúci pápež pravdu? Alebo ju pochovajú ešte hlbšie? Frakcie ho chcú pochovať skôr, než tajomstvo výjdú najavo. Za krížom. Stroj na globálnu kontrolu. Zákony, peniaze, pasy, armáda. Žiadny súd sa ho nemôže dotknúť. Veľvyslanectvo v 183 krajinách. Veľmi nad 1,3 miliardy duší ide o kontrolu, nie o vieru. Manipulácia s vládami, voľbami, médiami. Závoj sa dvíha. Čo by sa stalo, keby padla? Globálne žaloby, masové zabavovanie majetku, finančný kolaps, zničená viera, Vatikán sa rúca. Zúčtovanie je tu. Zachránia svoje impérium, alebo sa budú pozerať, ako horí? Trump prelomil patovú situáciu odstránením falošného pápeža v gumovej maske. Americký prezident Donald Trump a jeho tím prelomili finančnú a politickú patovú situáciu na západe tým, že si vynútili odvolanie falošného pápeža Františka v gumovej maske, nasledovalo odstránenie mnohých ďalších členov politbíra skupiny Octagon, ktorá kolektívne ovláda západ. Padne aj niekoľko čakateľov. Ako je vedúca predstaviteľka Európskej únie Ursula von der Leyenová a Jean-Michel de Rothschild, alias Brigitte Macronová. Nie je náhodou, že v rovnaký deň, keď bol pápež František vyhlásený za mŕtvého, Svetové ekonomické fórum oznámilo, že Klaus Schwab Rothschild bol odvolaný. Čitatelia tohto spravodajcu vedia, že všetky tieto 4 osoby sú už najmenej niekoľko rokov mŕtve. Ich úmrtie nebolo oznámené, pretože každý z nich zastupuje mimoriadne silné finančné záujmy. Obrázok hovorí, jednoducho zmenili názov spoločnosti a jej sídlo staroveký Rím, staroveké Grécko a Spojené štáty. Odstránenie avatarov znamená, že sa svetová politika úplne zmení. Teraz sa očakáva, že finančné prostriedky na financovanie jubilea a budúcej plánovacej agentúry, zamerané na začatie nového zlatého veku, budú podpísané novým pápežom a rodinou Draka, RD už koncom mája, tvoria zdroje zo slobodomurárskej P3 a RD. Pohreb pápeža Františka ukázal svetu zmeny v západnej mocenskej štruktúre. Popové, skutočný Trump, ktorý bol zo 175 cm vysokou Melaniou, mal na pohrebe modrý oblek, aby ukázal, že velí. Potom verejne odmietol bábku Roete Šildovcov, prezidenta Macrona, keď mu odmietol podať ruku a zabránil mu pripojiť sa k jeho rozhovoru s ukrajinským diktátorom Vladimírom Zelenským. O čom Trump so Zelenským hovoril, sa vedú početné špekulácie, ako uvidíme nižšie. Naše vlastné zdroje v Pentagone aj ďalšie však tvodia, že Zelenský je chodiaca mŕtvola. Zdroje ruskej FSB potvrdzujú, že na Ukrajine nemožno dosiahnuť mierovú dohodu, kým Zelenský neodíde a nacisti jeho režimu nebudú postavení pred súd za vojnové zločiny. Existuje množstvo verejných dôkazov, že Zelenský a jeho režim budú zrušení. Rozhovory na vysokej úrovni v Londýne, ktorých cieľom bolo pozastaviť boje na Ukrajine, sa rozpadli potom, čo minister zahraničia Marco Rubio a zvláštny vyslanec Steve Witkoff odriekli účasť. Podľa ruského ministra zahraničných vecí Sergeja Lavrova sa Američania stiahli z londýnskych rokovaní, pretože Európa a Zelenský sa snažili prekrútiť Trumpovú dohodu o prímerí, aby posilnili Ukrajinu. Sám Trump hovorí, že Ukrajina by mala prijať ruskú ponuku prestať zaberať celú krajinu.
Dosť veľký ústupok. Keď sa pozriete na Zelenského tvár na stretnutí s Trumpom, nevyzerá šťastne. Na znamení odstránenia falošného pápeža sa uzavrela ukrajinská práčovňa úplatkov. Ukrajinský bankový systém sa vypol, pričom platby kartou, Apple Pay a Google Pay sú nedostupné. Podľa najvyššieho ruského generála Valeria Gerasimova bol Kursk páne oslobodený potom, čo bolo zabitých a zranených viac ako 76 000 ukrajinských vojakov. To prinútilo ruského prezidenta Vladimíra Putina vyhlásiť, že porážka neonacistického režimu sa blíži. Nehovoria to len Rusi. Bývalý dôstojník CIA Larry Johnson a americký generál vo výslužbe Wesley Clark predpovedajú, že ruská armáda obsadí Kyjev aj Odesu. Je pozoruhodné, že Clark bojoval proti Rusom vo Vietname a velil skupine NATO počas západnej agresie proti Juhoslávii, takže ho nemožno obviňovať zo sympatií k Moskve. Zdroje z ruskej FSB tvodia, že Odesu získajú, ale nechcú kontrolovať neruské časti Ukrajiny. Môžu ju však dočasne obsadiť, aby dokončili denacifikáciu. To je teda pozadie stretnutia Trumpa a Zelenského v bazilike svätého Petra pred rozlúčkou s pápežom Františkom. Pozoruhodné je, že Rovtešildovi poskoci ako Macron a britský premiér Keir Starmer boli od Trumpa a Zelenského odstavení. Starmer je toxický odpad, ktorý zámerne rúca britskú ekonomiku. Hádajte prečo? Nápoveda. Najväčší svetový investor BlackRock sa pustil do nákupu podhodnotených britských aktív, čím zjavne vyjadril dôveru v britskú ekonomiku. Macron robí podobné veci Francúzsku. Na stretnutí vo Vatikáne Trump Macrona ponížil, keď mu odmietol podať ruku. Kvôli tomu už Macron nemôže zastávať funkciu vodcu národa, hovorí Nicolas Dupont-Aignan, vodca strany Postavme sa, Francúzsko. Macron bol odvolaný ako lokaj. Podkopal dôveryhodnosť Francúzska, hovorí. Politik vyzval na predčasné prezidentské voľby. Ďalšou známkou toho, že Macronov a Rothschildov režim vo Francúzsku končí, je fakt, že francúzsky premiér François Bayrou bol pohltený rozširujúcim sa škandálom okolo fyzického násilia a sexuálneho zneužívania, ktorého sa údajne po 10 ročia dopúšťal v katolíckej škole vo svojom domovskom regióne v Pyrenej. Ursula von der Leyenová, ďalší z predstaviteľov Oktagonu, ktorá je stále vo funkcii, je tiež vystavená tvrdým útokom. Vysokí európski úradníci sú presvedčení o toxicite šéfky Európskej komisie, EK Ursuly von der Leyenovej a zvažujú jej rezignáciu. Informoval o tom 26. apríla švajčiarsky časopis Die Weltwoche s odvolaním sa na svoje zdroje. V diplomatických kruhoch sa hovorí, že vysokí predstavitelia Európskej únie stále viac považujú von der Leyenovú za toxickú. Odchod do dôchodku môže mnohých odblokovať, píše sa v publikácii. Podľa časopisu je hlava Európskej únie zosobnená v osobe šéfky Európskej komisie a politická kríza Európskej únie je jej zodpovednosťou. Upresňuje sa, že rezignácia Ursuly von der Leyenovej by podľa názoru mnohých európskych politikov mohla vyriešiť problémy s krajinami východu a západu a tiež urobiť politiku zjednocovania otvorenejšou. Po páde Rothschilda a von der Leyenovej bude poslednou dominovou kockou izraelský zločinec Benjamin Netanyahu. Trump sa zjavne dištancuje. Hovorí, že Netanyahu ho nebude môcť zatiahnuť do vojny s Iránom. Ak sa nedohodneme, budem stáť na čele svorky. Som pripravený stretnúť sa s iránskym najvyšším vodcom. Netanyahu medzitým vyhlásil, že Izrael zničí iránske jadrové reaktory a zariadenia na obohacovanie uránu. To prinútilo zdroj z Mossadu, aby sa spýtal, kedy bude tento blázon umúčaný? Spieva rovnakú pesničku už 30 rokov, jasným znamením, že Trump sa na ňo vykašľal, bola americká a iránska delegácia na pohrebe pápeža Františka v jednom zábere, zatiaľ čo Netanyahu pozvaný nebol. To je nový začiatok. S Bohom, sionistický Izraelu a Satanjahu komentuje to zdroj z Mossadu. Čím skôr bude utratený, tým lepšie. Obrovský výbuch v iránskom prístave si vyžiadal najmenej 25 mŕtvych a 800 zranených. Najväčší iránsky prístav je teraz postapokalyptickým mestom duchov. Iránske vládne zdroje tvodia, že explóziu v prístave Bandar Rádžaj spôsobila zásielka dusičnanu amónneho, ktorá bola na ceste do Uzbekistanu a ktorá bola dovezená a uskladnená pod názvom normálny tovar. Život vodí, že dnes posielajú raketové palivo z Číny do Iránu a klamú verejnú mienku, dodávajú zdroje. Hlavným podozrivým v tomto incidente je podľa nich Izrael. Zdroje z Pentagonu potvrdzujú, že šlo o sabotáž sionistického režimu Eilia z Mossadu. Irán medzitým, možno podľa vzoru Trumpa, stavia na hranici s Afganistanom bariéru za 3,4 miliardy dolárov.
Jej cieľom je bojovať proti pašovaniu drog a zbraní, obchodovaniu s ľuďmi a nelegálnemu prisťahovalectvu, zabrániť stretom na hraniciach s teroristami a zločineckými gangmi a zabezpečiť pohyb osôb a tovaru medzi oboma krajinami. Afganistan je už dlho ohniskom teroristických aktivít HM a pašovania drog z Izraela. Ako náhle budú nacisti a sionisti odstavení od moci v Európe a Izraeli, bude poslednou úlohou Trumpa na západe dosiahnuť dohodu s Kanadou. V súčasnej dobe, vďaka Trumpovmu diplomatickému štýlu býka v porceláne, iba 16% Kanaďanov tvrdí, že Kanada má dobré vzťahy z USA. To je menej ako polovica z 36% respondentov, ktorí tvrdia, že Kanada má dobré vzťahy s Čínou. To znamená, že Trump musí výrazne zmierniť svoje výroky o Kanade a zdá sa, že to chápe. Kanadský premiér Mark Carney hovorí, že Trump so mnou rokoval ako s premiérom, diskutovali sme ako suverénne národy, dohodli sme sa ako suverénne národy, že tieto rokovania začnú po voľbách pondelok, a takto bolo spätne hlásené. Podľa zdrojov kanadskej tajnej služby by Carney mohol Spojeným štátom ponúknuť, že sa stanú 11. provinciou Kanady, ak bude táto zbankrotovaná krajina súhlasiť s tým, že prestane byť darebáckym štátom. Uvedomujeme si, že v Kanade sa dnes konajú voľby, ale na základe prieskumov verejnej mienky predpokladáme, že Carney zostane premiérom. V každom prípade, ako náhle sa kolektívny západ spamätá a očistí sa od sionistov a nacistov, príde tá ťažšia časť, vyjednanie novej dohody s Čínou a Áziou. Z vyjadrenia rôznych predstaviteľov na zasadnutí MMF a Svetovej banky vo Washingtone minulý týždeň je zrejmé, že nový finančný systém bol v zásade schválený. Svetová ekonomika sa nachádza v kritickej situácii. Výhľad bude závisieť od schopnosti medzinárodného spoločenstva dosiahnuť dohodu, obnoviť spoluprácu a podporiť technologické inovácie, uviedol ruský minister financií Anton Siluanov. Minister financií Scott Bessent zase vyzval ku kľúčovým reformám, ktoré by zabezpečili, že Bretton-Woodske inštitúcie budú slúžiť svojim zainteresovaným stranám, a nie naopak. Podporil tiež obchod zameraný na bezpečnosť, čím naznačil, že bezpečnostné partnerstvo USA by malo ovplyvňovať ekonomické zladenie, strategický protiklad k čínskemu projektu Belt and Road, novodobý hodvábny chodník. V narážke na to, že podporuje meritokratickú agentúru pre plánovanie budúcnosti, Trump povedal, základným princípom Spojených štátov je podpora meritokracie a spoločnosti, ktorá nerozlišuje farbu pleti. Čínske politbyro tiež naznačilo, že chce ukončiť dáhové otroctvo centrálnych bank v babylonskom štýle, keď vyzvalo na budú zavedené nové štrukturálne nástroje menovej politiky a finančné nástroje založené na politike, ktoré podporia technologické inovácie, rozšíria spotrebu a udržia stabilný zahraničný obchod. Na znamenie, že sa dosiahne dohoda s Čínou. Hovorca čínskeho ministerstva zahraničných vecí Guo Jiakun vyhlásil, že naše dvere sú otvorené. Trump má narodeniny 14. júna a Xi Jinping 15. júna. Takže možno predpokladať, že diskusia na pracovnej úrovni budú prebiehať v tomto termíne. Obe strany však zatiaľ rozhodne hrajú tvrdú hru. Najmä okolo kovov vzácnych zemín prebieha intenzívna špionážna činnosť a činnosť špeciálnych jednotiek. Čínske ministerstvo obchodu varuje spoločnosti v Kórei, Mianmarsku a ďalších krajinách, že by im mohli hroziť sankcie, ak by porušili obmedzenie vývozu minerálov vzácnych zemín americkým obranným firmám. Čínski agenti boli tiež zatknutí za nelegálnu činnosť súvisiacu so vzácnymi zeminami na rôznych miestach od Vietnamu po Malawi. Američania tiež vyslali svojich agentov a vyjednávačov do celého sveta, vrátane Mianmarska, Severnej Kórey, Južnej Ameriky a tak ďalej, aby hľadali dodávky kovov vzácnych zemín. Problémom nie je nájdenie kovov vzácnych zemín. Problémom je vybudovanie infraštruktúry pre ich spracovanie. Vytvorenie domáceho dodávateľského reťazca, ktorý by nahradil globálny monopol Číny na spracovanie vzácnych zemín na materiály potrebné na výrobu všetkého, od iPhoneov po stíhačky F-35, môže trvať až 5 rokov. Zdá sa však, že Trump už možno získal nové veľké zásoby zlata a medi. Prezident Bougainville, bývalý veliteľ povstalcov Ismail Toroama, hovorí, ak USA prídu a povedia, áno, podporujeme nezávislosť Bougainville, potom môžem povedať, no, baňa Panguna je tu. Je to na vás. Odhaduje sa, že sa tu stále nachádza 5,8 milióna tón medi a takmer 20 miliónov uncií zlata, čo má dnes hodnotu približne 60 miliárd dolárov. Ani s touto baňou nebude mať Trump dostatok zlata na splatenie amerického dlhu. Hoci má Čína prevahu v oblasti vzácnych zemín a zlata, má svoje vlastné problémy. Jednak zistili, že nemôžu predávať svoje americké dlhopisy, pretože keby to urobili, hodnota renminbi by prudko vzrástla a čínsky vývoz by sa stal nekonkurencieschopným.
Ak sa teda Čína a USA nedohodnú, americká armáda nedostane svoje hračky zo vzácnych zemín a mnoho ľudí na celom svete nedostane svoje plastové hračky. Každopádne zatiaľ, čo svet je rozptýľovaný súperením medzi USA a Čínou, inde sa toho deje veľa. Napríklad čínsky turisti rušia svoje júlové cesty do Japonska, pretože sa povráva, že 5. júla dôjde v Japonsku k veľkej katastrofe. V tom čase vraj dôjde k nejakému masívnemu zemetraseniu a tsunami. Ďalším veľkým problémom je hrozba jadrovej vojny medzi Pakistanom a Indiou. Armády oboch krajín na seba v poslednej dobe strieľali po takmer určite teroristickom útoku chazarská mafia. Dúfame, že obom stranám dôjde, že ide len o ďalší pokus fanatikov chazarská mafia začať dáho plánovanú 3. svetovú vojnu, Armageddon, a že sa situácia zmierni. Ďalším zdrojom napätia je intenzívna zástupná vojna proti chazarská mafia vo východnej Ázii. Čínske združenie proti kultom ide po kultoch, ako je cirkev zjednotenia, Monies, veda šťastia, Soka Gakkai a Falun Gong. Táto kampaň zaháňa žaloby, zatýkanie, vraždy a ďalšie. Vojna proti monistom je obzvlášť intenzívna. Monies boli založení z výšky japonskej cisárskej rozviedky po druhej svetovej vojne. Spolu s nacistami a čínskymi nacionalistami riadili medzinárodné operácie pašovania drog, zbraní a ľudí po celom svete. Japonská vláda teraz Monies odobrala štatút náboženskej organizácie oslobodenej od daní a povíkrát vyhlásila ovládanie mysle za trestný čin. Čo keby Západ urobil to isté pre satanistov z Cháem, ako je Chabad a sionisti? Je potrebné čoskoro konať, pretože prebieha rozsiahle utajovanie Cháem. Kardinál, ktorý bol vylúčený z verejných a správnych funkcií za pomoc pri utajovaní škandálu sexuálneho zneužívania detí, sa zúčastní zatvárania rakvy pápeža Františka. 89-ročný losangeleský kardinál Roger Michael Mahony pomáhal ututlať krízu, kedy boli stovky kňazov obvinené zo zneužívania mnohých obetí. Zdá sa, že posolstvo, ktoré sa chazarská mafia snaží vyslať, je, že chce pochovať svoje pedofilné zločiny spolu s pápežom. Rozhodne sa jedná o utajenie. Juliette Bryantová, ktorá prežila zneužívanie Jeffreyho Epsteina, tvrdí, že obete sú ticho likvidované jedna po druhej a že mnohé z nich žijú v neustálom strachu. Alex Jones hovorí, okolo prípadu Epstein zabili toľko ľudí, že by sa vám z toho zatočila hlava. Senátor Ron Johnson odhalil, že FBI ničí záznamy o JFK, Epsteinovi, 11. septembri a čo vide. Nezabúdajme, že HM má na svedomí vraždy miliónov ľudí pomocou vakcín, toxických potravín a mnohých ďalších vecí. Spoločnosti Moderna hrozí v Spojenom kráľovstve pozastavenie činnosti za to, že ponúkala deťom peniaze a plyšové medvedíky za účasť v skúškach vakcíny COVID a uvádzala do omylu regulačné orgány. Spoločnosti Moderna by mohol byť zakázaný predaj jej výrobkov v Spojenom kráľovstve. Štúdie zistili, že čím viac očkovania proti chrípke bolo podaných, tým vyššia bola úmrtnosť na chrípku. Tento vzorec bol pozorovaný vo všetkých skúmaných krajinách. Musíme chrániť ľudí, ktorí čelia týmto zločinom. Napríklad slovenský premiér Robert Fico opäť nasadil svoj život, tentoraz tým, že sa postavil na stranu pravdy, transparentnosti a slušnosti a požadoval dôkladné vyšetrenie desivej miery kontaminácie DNA, ktorá bola zistená vo všetkých celosvetových injekciách mRNA pre COVID-19, ale najmä v slovenských injekciách Pfizer. Potom, čo bol postrelený, by iný človek máčal a robil, čo sa mu povie. Potrebujeme viac vodcov, ako je on. Nejde len o vakcíny, ale aj o naše potraviny. Robert F. Kennedy Jr. začal zákazom toxických potravinárskych farbív, ale má pred sebou ešte veľa práce. Musíme sa tiež uistiť, že vedúci skupiny Octagon, ktorí boli odstránení, nebudú nahradení podobnými postavami. Zoznámte sa s novým predsedom Svetového ekonomického fóra, Peter Brabec-Klettmathe, bývalý generálny riaditeľ spoločnosti Nestlé, ktorý v roku 2017 slávne vyhlásil, ľudia nemajú právo na bezplatný prístup k vode. Menej znepokojujúce je nahradenie Georgea Sorosa jeho synom Alexom, ktorý sa zdá byť slabší ako jeho otec. Alex Soros je v podstate hlúpy a dúfajme, že pôjde čoskoro do väzenia za financovanie nepokojov a tak ďalej. Jeho manželka Húma by mala dostať trest smrti za umúčenie mladého dievčaťa na smrť. Teraz stojíme pred otázkou, či sme ochotní odpustiť a zabudnúť na zločiny chazarská mafia prostredníctvom procesu pravdy a zmierenia, alebo či chceme súdne procesy s vojnovými zločincami. O tom bude musieť rozhodnúť armáda, pretože nikto iný nemá moc týchto vysoko postavených zločincov odstrániť. Nech sa však stane čokoľvek, chazarská mafia stratila kontrolu nad finančným systémom a jej dni pri moci končia. Očakávame,
že na stretnutiach na vysokej úrovni medzi zástupcami RD a ľuďmi, ktorí stoja za Trumpom, dôjde do leta k nejakej dohode.